Viete, že Hello Coco vám tu spomínam už nejaký ten piatok. Ja mám s nimi naozaj veľmi dobrú skúsenosť. Vaše časté otázky smerujúce na to, čo robím pre moje biele zuby, odpovedám vždy rovnako, a to, že používam naozaj ich bieliace pásiky, používam ich farebný korektor a občas, keď nezabudnem, používam aj ich LED kit. Ale dneska sa vám chcem tuto zamerať skôr na toto moje obľúbené kombo, čo sú teda bieliace pásiky a farebný korektor, a ukážem vám aj jednu novinku, ktorú majú a ktorú som mala možnosť vyskúšať, a je fakt bombová. Začala by som presne týmito pásikmi, ktoré sú moje obľúbené a boli medzi tými úplne prvými vecami, ktoré som od nich vyskúšala. Každopádne sú obľúbené hlavne preto, aspoň teda u mňa, že neobsahujú peroxid a tým pádom sa jedná naozaj o 100% šetrné prírodné bielenie. Obsahujú alternatívne zložky, ktoré sú však šetrné k vašim zubom, nepoškodzujú vašu sklovinu, nezvyšujú citlivosť vašich zubov, takže za mňa toto je úplne že top produkt. Takto v krabičke nájdete vlastne 14 takýchto malinkých sáčkov, čo je takisto perfektné, pretože si ich môžete hodiť aj do kabelky. A ja vám poviem prečo, pretože výsledky vidíte naozaj už po jednom použití. Ja vám sem prikladám fotku, ktorá je urobená v ten istý deň pred a po použití týchto pásikov. A vidíte, že tie zuby sú proste belšie. Nehovorím, že vám vybielia zuby o ja neviem koľko odtieňov, ale sami vidíte, že na tej fotke pred sú tie zuby ani nie že zažltnuté, ale skôr také zašednuté, že chýba im taký ten lesk, taká tá žiara. A na druhej fotke, ktorá je vlastne fotená po 30 minútach, pretože toľko stačí mať tieto pásiky na zuboch, tak po 30 minútach majú tie zuby naozaj takú tú žiaru, alebo teda také niečo, čo vo vás vyvolá taký ten pocit, že wow, ten človek má krásne žiarivé zuby. Takže za mňa perfektné, pokiaľ sa jedná o nejaké fotenie. Teraz sú napríklad vianočné fotenia, pokiaľ chcete mať krásne zuby na tých vianočných fotkách, určite použite Hello Coco. Alebo napríklad pokiaľ vás čaká nejaký event, party, svadba, čokoľvek, rýchle a účinné.